sociálnych bytoch mesta Sereď a obyvateľka týchto bytov sa sťažuje na veľkú zelinu, ktorá spôsobuje čo? Spôsobuje tá zelina? Muchy, komároch. A ja nevládzem robiť tri chaty, ja som chorá, aby som robila toto. Nevládzem sa zohýnať na to. No a ako to vidíte, kto by to mal pokosiť? Na mestský výbor. Lebo im to patrí, tí sociálne byty, tak by sa mali trošku o to starať. O tú zelinu. A čo tu bolo v poslednej dobe robené zo strany mestského úradu? No, minule raz pokosili, ale už dávno to bolo a odtedy nič. Ale ináč nič sa tu nerobí. To je všetko, čo mám povedať. Dobre. Kvôli tej zeline, no, aby došli to kosiť. Lebo nemôžeme naozaj nič dobre robiť ani metať z tej zeliny. Tá chladnička je tam koho? To som ja dala venku, lebo sa mi pokazila. Ale zoberieme od toho volá kde. Káčim na matku. A ten nábytok, čo je tu povyhadzovaný, to je koho? To ne, nie je vyhadzovaný nábytok. Aha. Tam sedíme. Ja tam sedíte. Keď je teplo. Jasne, dobre. Tam sedíme. Aj vpredu je taký stav? Aj vpredu, áno, všetko. Všetko taká zelina. A prečo to nepokosíte, alebo nejakým spôsobom nevytrháte sami? Bývate tu predsa v sociálnych bytoch, ako to vyzerá? Ja nevládzim, ja som chorá. A ostatní susedi nechcú nič robiť. Čo? Už koľko rázy som povedala, že aby to aj skosil ten Marcel, a ne. Nemá kosu, hovorí. Nemáme s čím. A ja nevládzim, ja som chorá. Ledva chodím.